Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 18. apríla 2024 o 17. hodine. V zmysle pozvánky zverejnené na úradnej tabuli dňa 12. apríla 2024, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi, prechádzam rovno na bod číslo 1 tohto zasadnutia a tým je otvorenie, kontrola, uznášanie schopnosti. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 7 poslanci z celkového počtu 9, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 8 odsek 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomnými poslancami sú Marian Dekiš a Jan Tatár, ktorí dopredu ospravedlnili svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí. Ďalším bodom číslo 2 je schválenie programu zasadnutia. Program zasadnutia máte aj pred sebou, ako som vravala, bol aj zverejnený. Takže prečítam návrh uznesenia, aby sme schválili najskôr ten zverejnený program. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zverejnený program rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Takže z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, uznesenie je tak schválené. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili teraz. Ak teda nikto nemá, tak môžeme prejsť na bod číslo 3, a to je voľba návrhovej komisie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie. Tento program na vašu obrazovku prináša... Magisterka Zuzana Jakušová, inžinier Bohumír Krátky a inžinier Jaroslav Baran. Súhlasíte všetci traja? Prečítam teda návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje návrhovú komisiu v zložení magisterka Zuzana Jakušová, inžinier Bohumír Krátky a inžinier Jaroslav Baran. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Z prítomných 7 hlasovalo za 7 z nich, takže uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 4 nášho programu a tým je určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného rokovania obecného zastupiteľstva určujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. Bod číslo 5, určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia určujem inžiniera architekta Matia Brašenia a poslanca Igora Antala. Ďalší bod, správa starostky obce. Dovolte mi prosím za týmto účelom predložiť vám svoju správu o tom, čo sa za uplynulé obdobie stalo, o čo sa nám podarilo, možno aj nepodarilo, o čo sa snažíme. Poprosím pána inžiniera Igora Nojša o jej prečítanie. Ďakujem za slovo. Dovolte mi, aby som mene pani starostky skrátke zhrnul, čo sa udialo v našej obci od posledného riadneho zasadania obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 22. februára tohto roku. Dňa 22. marca bola prednostom okresného úradu Banská Bystrica vyhlásená mimoriadna situácia na území Banskobystrického kraja v súvislosti s výskytom jedincov medveďa hnedého v zastavaných územiach miest a obcí a v ich bezprostrednom okolí. Prosíme vás o zvýšenú opatrnosť v intraviláne a hlavne v extraviláne našej obce. V prípade, ak spozorujete medveďa v blízkom okolí našej obce, prosíme o nahlásenie tejto skutočnosti na obecný úrad. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru Žiary nad Hronom upozorňuje občanov na zákaz vypaľovania porastov, bylín, kríkov a stromov, nakoľko vám za porušenie hrozia vysoké pokuty. Pardon. Týždeň pred veľkonočnými sviatkami deti z materskej a základnej školy zdobili veľkonočnými vajíčkami a farebnými stuhami stromy v parku na priehradke. Sme radi, že aj v tomto roku sme pokračovali v tejto milej tradícii a ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili do zdobenia. 28. marca sme ku dňu učiteľov uctili všetkých zamestnancov základnej a materskej školy, pedagogických i nepedagogických. Ďakujeme vám za obetavosť, lásku i drahocenný čas, ktorý žiakom počas celého roka venujete.
Po dlhom zvažovaní sme pristúpili k zmene sídla zberných nádob na textil. Zberné nádoby sa premiestnili do zberného dvora na ulici Pekárenskej 134, kde môžete použitý textil odovzdať každú stredu od 14. do 17. hodiny, po prípade po dohode s vedúcim technického úseku. Dňa 6. apríla sa na území Slovenskej republiky konalo druhé kolo volieb prezidenta Slovenskej republiky, ktorou sa v našej obci zúčastnilo 1462 voličov z celkového počtu zapísaných voličov 2178. Účasť voličov obce Hliník nad Hronom tak bola 67%. V nedeľu 7. apríla sa konalo regionálne kolo celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky hudobného folklóru detí Vidiečenova Habovka 2024. Táto akcia bola naozaj veľmi milá, detičky nám ukázali svoju tvorivosť. Hosťom programu bol detský folklórny súbor Malý vtáčnik z Prievidze, avšak mrzí nás nízka účasť verejnosti. Tým, ktorí prišli podporiť deti a vychutnať si úžasný program, ktorý si pre nás deti pripravili, zo srdca ďakujeme. Chceli by sme poďakovať polovníckej spoločnosti Bralce a našim spoluobčanom, ktorí 7. apríla čistili hlinický revír od rôzneho odpadu. V priebehu mesiaca apríl sa nám podarilo vysadiť kvetinové záhony v parku pri kultúrnom dome, dokončiť chodník popri reštaurácii Retro. Tento týždeň sa konajú dni jarnej čistoty. V piatok bude zberné miesto od 7.30 do 17.00 hodiny na odstavnej ploche vedľa kultúrneho domu. A v sobotu bude zberné miesto od 7.00 do 12.00, tiež vedľa kultúrneho domu a na parkovisku pri futbalovom štadióne. Od budúceho týždňa sa začnú roznášať rozhodnutia o výrube daní z nehnuteľnosti. Občania, ktorí nebudú zastihnutí vo svojich domácnostiach, je potrebné, aby si predmetné rozhodnutia prevzali na obecnom úrade v rámci stránkových dní. V priebehu mesiaca máj bude zrealizovaný projekt workoutové ihrisko v parku pri kultúrnom dome. Čo sa týka nového asfaltu na ulici Dukelských hrdinov, stále čakáme na vyjadrenia od poskytovateľa dotácie o nenávratný finančný príspevok. Ďalej chceme občanov našej obci pozvať na premiéru divadelného predstavenia Svoje dali hriešna dedina občianskeho združenia Divadelný súbor Pomníkové divadlo, ktoré sa uskutoční v nedeľu 28. apríla o 16. hodine v kultúrnom dome v Hliníku nad Hronom. Vstupné bude dobrovoľné. 30. apríla na stavanie mája od 17. hodiny, ďalej na hlinickú kvapku krvi, ktorá sa uskutoční 9. mája v priestoroch obecného klubu, ďalej na májové srdcovky 14. mája, 31. mája budú oslavy Medzinárodného dňa detí, kde bude prebiehať súťaž, detská súťaž Spartan. Potom je to 25. výročie združenia Mikroregión Hlinické Pohronie s názvom Mikroregión na spája. V týchto dňoch pracujeme na vydaní nového čísla Hlinického občasníka. Opäť pripomíname, že by sme radi priniesli aj v tomto kalendárnom roku mnohých verejných podujatí. Pokiaľ sa medzi vami nájdu takí, ktorí by mali záujem angažovať sa vo verejnom dianí našej obce, radi by pomohli pri obcov plánovaných akciách, naučili iných svojmu remeslu alebo záľube, prípadne sa spolupodielali na vydávaní obecného časopisu, pridajte sa k nám. Bližšie informácie poskytujeme na podateľni obecného úradu. A ešte jedna informácia. Obecný úrad spolu s poslancami obecného zastupiteľstva sa bude spolupodielať na benefičnom koncerte občianskeho združenia Moto detí, ktorý sa uskutoční posledný júnový víkend na Lodenici. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Rada by som informovala širokú verejnosť, že aj tomuto dnešnému verejnému zasadnutiu obecného zastupiteľstva predchádzalo pracovné stretnutie, ktoré sa konalo 28. marca. Tak? 28. marca. Prejdime teda rovno k bodu číslo 7, čerpanie z rezervného fondu a poprosím pani magisterku Evku Láskovú o predloženie návrhu. Nech sa páči. Základná škola v Hliníku nad Hronom požiadala obec Hliník nad Hronom ako zriadovateľa rozpočtovej organizácie o finančný príspevok. Jedná sa o rekonštrukciu havarijného stavu podlahy v triede 2A, a tiež výmenu kotla na verejne polievky v školskej jedálni. Základná škola v žiadosti navrhla čerpať financie z rezervného fondu, a to v celkovej výške 10 473,12 eur.
Za týmto účelom predkladám obecnému zastupiteľstvu zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 2/2024 v zmysle paragrafu 14 odstavec 2 zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách znení neskorších predpisov. Ide o zapojenie a použitie finančných prostriedkov na úhradu bežných a kapitálových výdavkov. Príjmové finančné operácie položka 454001 zvýšenie o 10 473,12 eur. Bežné výdaje rekonštrukcia podlahy v 2. A základnej školy položka 635006 funkčná klasifikácia 09121 zvýšenie o 4815 eur a kapitálové výdaje prevádzkových strojov, prístrojov, zariadení položka 713004 funkčná klasifikácia 09121 zvýšenie o 5658,12 eur. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Čo je nejaké pozitky na tie na kotola, triedu alebo... Pani riaditeľka si dávala vyhodnotovať, áno. Podľa toho vieme tie sumy. Tam si ona vlastne už... A obec to nemá, hej, v dispozícii? Nie. Viem, že tam oslovovala murára, ktorý by robil tú podlahu. Myslím si, že ten istý, ktorý teraz opravoval chodbu dole na tom predeli. A čo sa týka toho kotla, tak tam išla cez nejakú spoločnosť, ktorá robí sprostredkovať práve nejaké kuchynské stroje. Takže tam išla cez nejaké tri ponuky a tú najnižšiu vlastne nám napísala tú cenu, o ktorú by teda sa jednalo. Bola tam cenová ponuka s časovou viazanosťou, takže preto to treba aj čo najskôr poriešiť. Ak nikto nič teda iné nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje použitie rezervného fondu na bežné výdavky vo výške 4815 eur na odstránenie havarijného stavu majetku obce, konkrétne na rekonštrukciu podlahy v triede 2A základnej školy Hliníku nad Hronom v zmysle ustanovenia paragrafu 10 odsek 9 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schváľuje použitie rezervného fondu na úhradu kapitálového výdavku vo výške 5658,12 eur, konkrétne na kúpu nového kotla na varenie polievky do základnej školy v Hliníku nad Hronom. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je opäť schválené. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 2/2024 v zmysle ustanovenia paragrafu 14 odsek 2 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa. Uznesenie je schválené. Nasledujú bod číslo 8. Zmluva o najmä bytu, opätovná žiadosť. Na obec prišla žiadosť o opätovný nájom. Žiadateľom bola Petronela Adamcová spolu s jej manželom. Tejto žiadosti alebo schvaľovaniu predloženia tejto žiadosti predchádzalo aj stretnutie komisie sociálnej, takže poprosím pána inžiniera Barana, aby nám k tomu povedal ich stanovisko. Stanovisko sociálnej komisie k tejto žiadosti je také, že doporučuje schváliť predĺženie nájmu na pol roka. Na pol roka. Poviete nám aj nejaký dôvod? No, dôvodov je viacej. Jednak takto. Komisia, alebo teda obecné zastupiteľstvo môže
vlastne nájom schváliť maximálne na 3 roky. Čiže spodná hranica nie je daná. To je prvá vec. Druhá vec je, že teda máme viacero čakateľov, ktorí už niekoľko rokov čakajú na pridelenie nájomného bytu a niektoré z nich sú aj teda naozaj sociálne prípady. A tá bytovka, o ktorej vlastne hovoríme, by mala prednostne slúžiť na vykrytie vlastne tých problémových rodín, ktorí si nevedia iným spôsobom zabezpečiť to bývanie. A čo sa týka konkrétne žiadateľov, tak proste sociálnym prieskumom zistili, že dotyční žiadatelia vlastne vlastnia dom, ktorý rekonštruujú a podľa našich informácií už je v takom stave, že by do pol roka mohli nasťahovať. Čiže aby sme neviazali zbytočne tieto byty nejakým predlžovaním nájmu, pretože potrebujeme naozaj tie byty nejako poriešiť. No a takže preto sme navrhli teda pol roka, tak, že aby teda mali aj oni čas sa prispôsobiť, prípadne dobre dokončiť. Dobre, ja by som na margo toho rada predložila ešte žiadosť, ktorá prišla dnes e-mailom na obecný úrad od žiadateľky pani Adamcovej, ktorá teda vás opätovne žiada o schválenie teda predloženia nájomnej zmluvy, kde však apeluje na tie 3 roky. Podľa jej slov, citujem, nevieme odhadnúť, ako bude rekonštrukcia postupovať a v akom intervale sa budeme vedieť presťahovať. Momentálne stále bývame v predmetnom byte. Takže pán Barán za sociálnu komisiu teda odporúča 6 mesiacov. Je tu niekto z vás, kto by chcel navrhnúť iný interval predloženia? Ja si osobne myslím, že ten interval by mohol byť jednoročný a príde mi to ako také štandardné, nejaká štandardná lehota alebo štandardná doba, kde sa takéto zmluvy alebo nájmy predlžujú. Ten pol rok mi príde taký dosť krátky. Uh-huh. A ak sa môžem spýtať, koľko je tam tých ďalších žiadateľov, ktorí čakajú na pridelenie tohto bytu, vieme aspoň približne? 5. 5 ďalších ľudí, hej, ďalších rodín. A sú to nejaké rodiny alebo matky s deťmi? Väčšina sú to mamičky, samé mamičky s deťmi, buď jedna alebo dve. Buď má matka nejaký handicap, alebo je tam dieťatko s nejakým handicapom. Uh-huh. Čiže dokonca sú to ľudia zdravotne znevýhodnení. Uh-huh. Áno. Ja by som ešte chcel k tomu len pripomenúť, že v podstate na tieto byty nikto nemá nárok. Ako priamo. Samozrejme, priamo. Ale ja len tak chcem na vysvetlenie, aby sa vedelo, že nikto nemá nárok na to, že záleží od obecného zastupiteľstva, ako mu prideli ten byt. Takže áno, ale tak myslím si, že všetci chápeme a zhodíme sa na tom, že ľudia, čo tam žijú, majú tam vytvorené to svoje zázemie, tie svoje domovy, takže určite nikoho nechceme stadiaľ vyhadzovať. Predpokladám, že na tých 6 mesiacoch ste sa možno zhodli na tej komisii aj z toho dôvodu, že je tu predsa možnosť, že žiadatelia opätovne by dali žiadosť, ak by trebárs do tých 6 mesiacov sa ten dom nezrekonštruoval a nemohli by odísť asi do vlastného bývania. Že určite by sme im napísali potom aj odpoveď, že samozrejme ďalšia opätovná žiadosť by z ich strany kľudne mohla byť podaná, ak by bolo treba. Určite budeme nanovo preverovať všetky podmienky, aj tých ostatných, samozrejme. A takisto sme hovorili aj na teda tom našom stretnutí, že potrebujeme vypracovať veľmi presné zásady prideľovania týchto bytov, aby potom neboli nejaké problémy. Lebo zatiaľ sú vypracované len zásady na to, že kto a akou formou môže podať žiadosť. Čiže každý má právo podať tú žiadosť, ale nie je tam presne špecifikované, za akých okolností môžeme tie byty prideliť. Čiže Že možno aká by bola tá postupnosť prideľovania, tak myslíte, že áno, proste stanoviť kritériá aj s tým, že aké máme my právomoci kontrolovať, ako obec kontrolovať vlastne dodržiavanie všetkých tých pravidiel alebo tých sociálnych kritérií, ktoré si my stanovíme. Uh-huh. Dobre, chápem. Chceš, Maťko, aby sme zatiaľ bez toho, že by sa robilo uznesenie, že by sme hlasovali aj za ten jeden rok a uvidíme potom, ako naformulujeme uznesenie?
No, môžeme to tak spraviť. Tak si zahlasujeme aj za ten jeden rok a ak tam bude menej, tak dáme hlasovať potom za tých 6 mesiacov. Takže zatiaľ bez uznesenia vás poprosím o hlasovanie, kto by bol za jeden rok predĺženie nájmu. Dvaja, ďakujem. Takže za tých 6 mesiacov predpokladám, že zvyšný. Dobre, tak teda poprosím návrhovú komisiu, aby naformulovala znenie uznesenia s tým pol rokom. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 8 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 1.6.2024 do 31.12.2024 s nájomcami Petronela Adamcová, rodená Gregáňová a Martin Adamec. Ďakujem. Takže hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Ďakujem. Prejdeme teda na bod číslo 9. Vyradenie a likvidácia evidovaného majetku na základe inventarizácie. Poprosím opäť pani magisterku Evku Láskovú o predloženie návrhu. Nech sa páči. Že v zmysle zákona číslo 431/2002 zbierky zákona o účtovníctve a napríklad starostky bola v obci Hliník nad Hronom vykonaná riadna inventarizácia majetku. Čiastkové inventarizačné komisie podľa inventúrnych súpisov vykonali fyzickú inventarizáciu majetku v období od 27.11.2023 do 31.12.2023. Následne dňa 29.1.2024 ústredná inventarizačná komisia vykonala skompletizovanie a kontrolu majetku, zhodnotila výsledky čiastkových inventarizačných komisií. Predložené návrhy na vyradenie z evidencie majetku čiastkových komisií boli vyradené v zmysle platných zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hliník nad Hronom. Majetok, ktorého jednotková cena bola viac ako 1 000 eur, ústredná inventarizačná komisia doporučuje schváliť obecnému zastupiteľstvu. Jedná sa o majetok, ktorý sa nachádza v objekte Hlinex a je to hydraulická plošina v obstarávacej cene 3921,20 eur, ktorá je nefunkčná, zabezpečovací systém v obstarávacej cene 3203,43 eur a drvič vetiev za traktor Pirba v obstarávacej cene 2987,45 eur. Takže tieto tri veci potrebujete schváliť. Ďakujem. A tie dve posledné, tie sú tiež nefunkčné, áno? Všetko nefunkčné. Dobre, takže otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ja by som sa spýtal na tú hydraulickú plošinu. To je tá plošina, alebo teda neviem, či je to tá plošina, alebo to je plošina, ktorá je nejaká stará, alebo bola kupovaná, alebo pamätám si ešte z predchádzajúcich zastupiteľstiev, že bola svojho času kupovaná tá zdvíhacia plošina, myslím, pre obec. Toto sa chápe ako špatne, ako hydraulické. Ono to bolo prídavné zariadenie za traktor, za to bolo na hydraulike, no, na ten starý traktor. A je to už roky, rokuce nepojazdné, stále okay, sa to len odkladalo a nevyradilo sa to doteraz. Mm-hmm. Takže teraz vlastne prišlo to obdobie, že sme to zobrali. Že je to zariadenie, ktoré má, poviem, 10 plus, hej, rokov. Určite. Okay. Určite. Nie je toto Iveco, čo sa kupovalo? No, no, to som myslel. Je, je to vyslovene už len taká šrotová cena. Okay. Ak nikto nič iné nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje vyradenie hnutelného majetku obce po ukončení inventarizácie k 31.12.2023, a to hydraulická plošina v celkovej obstarávacej hodnote 3921,20, zabezpečovací systém v celkovej obstarávacej hodnote 3203,43 eur a drvič vetiev za traktor Pirba v celkovej obstarávacej hodnote 2987,45 eur. Ďakujem. Kto je za, proti, zdržal sa, uznesenie je schválené. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom ukladá zabezpečiť likvidáciu vyradeného majetku podľa interných predpisov. Ďakujem. Kto je za, proti, zdržal sa, uznesenie je opäť schválené.
Čaká nás bod číslo 10, prevody nehnuteľností. Z minulého zasadnutia obecného zastupiteľstva nám ostáva doriešiť ešte dva zverejnené zámery o prevodoch majetku obce. V prvom rade by sa dnes malo schváľovať, respektíve neschváľovať, kúpna zmluva s pánom Polákom na pozemok parcely registrácie číslo 3813 o veľkosti 178 m štvorcových, druh pozemku záhrada, vedený na LV číslo 1954, kde pán Polák chová včely. Zo zámeru, ktorý bol zverejnený, vyplýva, že kúpna cena bola stanovená na 10 eur za 1 m štvorcový, nakoľko ide o extra vilán v zmysle zásad, platných zásad hospodárenia. To činí sumu 1780 eur. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Schvaľovali sme žiadosť, schvaľovali sme zámer o zverejnení podľa zákona 15 dní. Teraz musíme schváliť len teda tú, či schválite teda uzatvoriť zmluvu alebo nie. Ak teda nemáme v rozprave nič, tak rozpravu ukončujem a poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje uzatvoriť zmluvu na odpredaj pozemku parcely registrácie číslo 3813 o veľkosti 178 m štvorcových, druh pozemku záhrada, vedený na liste vlastníctva číslo 1954 v zmysle zverejneného zámeru zo dňa 23.2024 a v súlade s paragrafom 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov so žiadateľom Štefan Polák za kúpnu cenu 1780 eur z dôvodu hodného osobitného zreteľa a to, že na pozemku sa nachádza včelín, ktorý je vo vlastníctve žiadateľa a na ktorom chová včely. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Z prítomných 7 hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. V druhom rade máme ešte otvorený prevod s pánom Šálim. Pán Šáli si po zverejnení zámeru podal žiadosť, respektíve pripomienku k tomuto zámeru, a to v dvoch veciach. Podľa jeho žiadosti, my sme v zámere zverejňovali v zmysle platných zásad a sadzovníka zásad, že prevod je možný za kúpnu cenu 15 eur na meter štvorcový, nakoľko ide o intravilán. Pán Šáli žiada obec o zníženie sumy, a to na sumu extravilánovú, z toho titulu, že túto pôdu už teda obhospodáruje ako záhradu dlhé roky a teda nevidí dôvod, aby tam tá suma bola taká vysoká. Preto budeme musieť hlasovať aj o tomto zvlášť a budeme hlasovať ešte o jednej veci zvlášť, pretože v tejto žiadosti bola ešte jedna prosba na vás. Takže najprv otvorím rozpravu k tejto časti, zníženie kúpnej ceny. Nech sa páči. Pán Šáli, ja by som vám chcel dať slovo, ak by ste chcel. Ja by som vás poprosil o to zníženie tej ceny, nakoľko odtiaľ sa tam obhospodárovali, vôbec nemusela kúsiť, ja to taktiež udržiavam. No a keď som dôchodca, tak je to dosť taká suma vysoká pre mňa. Ak je možné znižiť tú cenu. Bola nižšia, no. Keď tam bývate už 10-15 rokov, tak ste si to mohli dať. Ja som všetko myslel, že to je v poriadku, že to dalo prísť do poriadku. Ale pán Skal prišiel za mňou a vlastne tie pozemky sú pri sebe. Tak on mi vraví, viete čo, ja vám to dám darovacou zmluvou, ten kúsok. A ten druhý kúsok, keď ešte pred došla starosta, keď tu bol, tak som bol a niekto mi povedal, keď to máš, tak to nechaj tak a potom si variant dali, jak umrem a potom deti budú mať s tým problém. Tak by som to chcel dať do poriadku a odkúpiť. Samozrejme. Vysporiadať tomu fakticky. Uh-huh. My sme samozrejme o tomto hovorili, o tejto možnosti. Hľadali sme, aké sú možnosti v zmysle platných zásad hospodárenia a myslím, že aj pani kontrolórka mi dá za pravdu, že v tomto prípade už nevieme ísť pod cenu, aby sme, keď je niečo stanovené, lebo keby sme si dali aj vytvoriť znalecký posudok a nedaj Boh by vyšiel znalecký posudok ešte aj vyšší, tak potom by sme ešte museli hovoriť o inej sume. Možné znižiť cenu, tak, no, ale viete, mm-hmm. Mám prosbu k vám, takže že záleží na vás, či to znižíte alebo nie. Deti sa postavajú. Nie, no my sa tých zásad hospodárenia nemôžeme znižiť cenu a ja si myslím, že ani není veľmi dôvod. A ten argument, že ste to užívali, viete, bolo veľa takých prípadov a od nikoho sme nechceli ani nájom.
Pravda je taká, že tá suma, ktorú máme stanovenú v sadzobníku, je fakt veľmi nízka a v dohľadnej dobe by sme si chceli dať urobiť, vypracovať taký prieskum priamo z realitnej kancelárii, aká je tá stanovená cena pozemkov tu v našej obci a potom je dosť možné, že ten sadzobník budeme upravovať a možno by to išlo ešte aj vyššie. Takže určite odporúčam riešiť to teraz, kým ešte máme sadzobník v týchto sumách z minulého roku, lebo keď nám príde potom už oficiálne stanovisko, ako sa pohybujú tie ceny pozemkov v našej obci, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že budeme musieť sadzobník upravovať vyššie. Čo sa týka tohto, týchto pozemkov, aby ste si nemysleli, že celý sadzobník len ten odpredaj tých pozemkov, extravilán, intravilán. Ak nie je možné znižiť tú cenu, tak by som poprosil potom splátkový kalendár. Na to. Viete, ja som chcel povedať, že pán Skal mi dal taký pozemok istý, no je to z jeho strany šlachetné darovať sa ho zmluvou, že proste nechcel za to nič. Je to taký istý kúsok pozemku, ako čo je ostal tam ešte. Ten verejný sektor musí trošku inak narábať, že je to, toto je v tom trošku také smutné. Dobre, tak ak ešte... Ak teda ešte máte niekto niečo, chcete povedať? Ja si dôchodu dať na to. Taký pochod, ako nemám ani, aby som to bol naraz odkúpiť. Môžem to podať. Kto bude vlastným potom? Dobre, tak ak teda už nikto nič iné nemá, tak ukončujem rozprávu k tomuto bodu programu a poprosím návrhovú komisiu. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť pána Mariána Šáliho o zníženie poplatku za kúpnu cenu zo sumy 15 eur za metr štvorcový na 10 eur za metr štvorcový, a to v zmysle zverejneného zámeru odpredaji pozemku novovytvorenej parcely registra C číslo 525/2 o veľkosti 49 metrov štvorcových, druh pozemku Orná pôda. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým schválené. Druhá vec, ktorú pán Šáli v predmetnej žiadosti alebo v tých pripomienkach k zámeru požadoval, je doplnenie parcely 525/3 k zámeru od predaju. Ten geometrický plán, ktorý vypracoval pán Šáli, na základe toho geometrického plánu ste schválili žiadosť, schválili ste zámer. Tak nebolo nám úplne zjavné pri tvorení, kreovaní toho zámeru, že pán Šáli má záujem aj o parcelu 525/3, to je 7 metrov štvorcových, k tým 49 metrom štvorcových. A teda si všimol, že v tomto zámere to nebolo zakomponované, takže nás prosí, aby sme to ešte do toho zámeru zakomponovali a potom celý ten prevod by sa urobil nielen na tých 49 metrov štvorcových, ktorý už bol schvaľovaný, ale aj na týchto 7 metrov štvorcových. Otváram rozpravu k tomuto bodu, k tejto časti. Ak nič, tak vás poprosím návrhová komisia o prečítanie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje žiadosť pána Mariána Šáliho o odkúpenie pozemku parcely registra C číslo 525/3 o veľkosti 7 metrov štvorcových, druh pozemku Orná pôda, vedený na liste vlastníctva číslo 1954. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa. Dobre, 7 poslanci zo 7 hlasovali za, takže uznesenie je aj v tomto prípade schválené. No a tým pádom, že teda ste schválili aj odpredaj týchto 7 metrov štvorcových, takže bude treba zmeniť pôvodné uznesenie, to je utočím uznesenie číslo 32, ale návrhová komisia nám to bude vedieť presne špecifikovať znenie uznesenia. Takže znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmenu znenia uznesenia číslo 032/2024 OZ/01 nasledovne. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o odpredaji novovytvorených pozemkov parcely registra C číslo 525/2 o veľkosti 49 metrov štvorcových a 525/3 o veľkosti 7 metrov štvorcových, druh pozemku v oboch prípadoch Orná pôda, ktoré boli vytvorené na základe geometrického plánu,
z pôvodného pozemku parcely registra E číslo 9/152/23 orná pôda o výmere 386 m štvorcových, vedený na liste vlastníctva číslo 1954. Žiadateľovi Marián Šáli za kúpnu cenu 15 eur za meter štvorcový z dôvodu hodného osobitého zreteľa a to, že na pozemku sa nachádza záhrada žiadateľa. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Uznesenie je v tomto prípade schválené. Bod číslo 11. Diskusia. Takže nech sa páči, týmto otváram diskusiu a ak má niekto z prítomných občanov príspevok do diskusie, nech sa páči. Najprv občania. Keď som tam povedala, vyzvala som ich. Ak môžem, ja by som sa k tým metrom štvorcovým. Tam jedna časť bola pána Skala a jedna časť bola obecná. Či tie štvorce sa mi vidívala na ten pozemok? Či sa čo tie štvorce? Tých štvorcov, že nejak veľa sa mi vidí na ten obecný pozemok, čo je. Tých 7 štvorcov? Na odkúpenie. Nie, nie, nie. 45. Kto? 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 Áno, áno. Áno. Ja vám poviem. Pod pána Skála ste mali 525/4. To je iná parcela. Áno, to bolo 32 m štvorcových. A z obecných máte 525/2 49 m štvorcových a lomeno 3 7 m štvorcových. Takže 56 m štvorcových. Je to trošku väčšia parcela, keď sa na to aj takto pozrieme. Dobre? Bohuž, mal si otázku. Môžem ja? Áno. Počas správy starostky obce bolo povedané, že boli kontajnery na oblečenie presťahované. Áno. Ja už som si včera všimol, že sú na parkovisku, na priehradke. Bola som na to upozornená. Už sú tam, už je tam oblečenie. Ja si myslím osobne, že neviem teda dôvod, prečo to sa takto postupuje a postupovalo, lebo tí občania nám to budú komunálne odpadu budú dávať, alebo to budú nehávať, tak ako boli zvyknutí. Tak bolo to zverejnené, tuším aj na stránke facebookovej, aj na internetovej s dôvodom, že ľudia jednoducho odpady, to šatstvo ukladali pri kontajneri, nie do kontajnerov. Bolo toho strašne veľa, veľakrát bol zaplnený alebo bol pokazený. Komunikácia s dodávateľom je dosť náročná. Keď ich požiadame o vývoz, prídu o 2, o 3 týždne, koľkokrát neskôr. Potom je naozaj to verejné priestranstvo, tie pozemky naozaj veľmi zaplnené tým šatstvom, nevyzerá to pekne a preto sme sa rozhodli dať to do zberného dvora. Povedzme si úprimne, zberný dvor slúži na to, má to byť miesto, kde tí občania budú tie svoje smeti akékoľvek, ktoré sa zberná dvore dajú zbierať, aby ich tam dovážali. Preto je ten zberný dvor vytvorený, nestalo nás predsa malé peniaze, treba ho využívať naplno a ja si myslím, že šatstvo tam určite patrí. Tak ako človek si tie veci zoberie koľkokrát do auta a odniesie ich na to stanovište, ktoré bolo predtým, tak to vie doniesť aj na Hlinex. Takže myslím si, že by to nemal byť problém. Jednoducho tí starší ľudia nemajú možnosť auta, nemajú možnosť, ako to tam odnesú. To je problém a je to jedenkrát v týždni. Budú sa nám plniť kontajnery a budete mať väčší objem odpadu. Aj tí starší ľudia, nie všetci bývajú na priehradke, aby vedeli ísť na priehradku. Nenosíte takže z priehradky. No veď to hovorím, že vedia nosiť, není problém a zase stalo sa nám už viackrát, aj teraz napríklad dnes sa nám stalo, že nás kontaktoval jeden pán občan, tiež v dôchodkovom veku, že si jednoducho nedokáže vyniesť určité smeti z bytu sám, je ich veľa a kontajner je dosť ďaleko od nich, nešlo o komunál ani o triedený odpad. Nebol problém, mu s tým pomôcť. Stačí zavolať na obecný úrad, sme nápomocní. Vieme, že nie každému sa dá, nie každý má možnosti, nie každý má tu tie svoje deti, ktoré mu pomôžu. Pokiaľ by sa nám podarilo, pretože uvažujeme nad tým, že sa urobí zmluva možno s inou spoločnosťou, robíme si prieskum trhu, ktorá by bola ochotná chodiť v pravidelných intervaloch. V mojom prípade budem trvať na dvojtýždňovom intervale minimálne,
Pokiaľ budú chodiť, tak ja nemám problém, aby sme tie kontajnery vrátili, možno nech ich je tu aj viac, na viacerých miestach. Len teraz to bolo naozaj veľmi smutné, keď človek to pofotil, dal na Facebook a bolo na obec, že okolo kontajnerov na oblečenie máme smeti. A bolo to naozaj hrozné, boli tam matrace, bolo tam kadečo, sama viete. A ľudia sme takí, že to hodíme na ten Facebook a je potom tá obec tá zlá, že nedokáže upratať verejné priestranstvo. Takto je to na Zbernom dvore, o to sa postaráme, tam sa poriadok vždy udrží. Ale tak sa malo viacej komunikovať s tou firmou. Nebojte sa, už vyše roka s nimi vyjednávame, len je to veľmi náročné a zmluva bola postavená tak katastroficky, že odstúpiť od nej je trošku tiež náročnejšie. No ja viem, ale hovorím, že tam bude väčší objemový odpad. Fakt sa snažíme komunikovať s inými spoločnosťami. Oslovili sme aj občianske združenia, tuším však, Zuzanka, nejaké občianske združenia, neziskové organizácie. Takže nie len cez nejaké veľké, ako humané spoločnosti a podobne, ktoré zberajú ošacu, ale možno pomôcť aj nejakým menším neziskovým organizáciám. Takže momentálne rokujeme s takýmito možnosťami a zároveň riešime odstúpenie od zmluvy od týchto dodávateľov. A stav tých kontajnerov, to vybudovanie je v akom štádiu? Teraz je tam už stavebné povolenie. Viem, že sa riešili vyjadrovačky a keď budú všetky vyjadrovačky, tuším, nám tam ostali poslední vodári, dnes nás informoval pán Kvapil, tak keď budeme mať už vyjadrovanie aj od vodárov, tak potom vlastne sa už dáva všetko na stavebné konanie. A parkoviská projekt je už hotový? Nie, ešte nie. Ešte nie. Čiže ešte nie je tento rok? Ja si myslím, že áno, len ešte nie je hotový. Je to trošku dlhšia záležitosť, tedy to tuším aj tá pani inžinierka hovorila, že tie 3 mesiace máme určite očakávať, kým sa to všetko spraví. Takže komunikujem s ňou, budúci týždeň mám s ňou zase nejaké rokovanie, aby sme sa tam usmerňovali. Už sa tak všeličo hovorí, že... Hovorí, počúvame aj my. Treba zavolať, prísť, spýtať sa. Treba prísť, naozaj, není problém sa spýtať, ale sme tak, pani Dragonidecová, na takej dohode, ako sme si tu rozprávali všetci spoločne, nič sa nezmenilo, nič som nezmenila za vašim chrbtom, takže určite tak, ako sme sa rozprávali, ako sme si to spoločne určili. Dobre? Áno. Čiže aby sme to dokončili, čiže zmluva je platná s tou spoločnosťou, áno. Len kontajnery sa zhromaždili na jednom. Oni ich dali previesť, museli na svoje náklady, my sme ich vlastne len vyzvali, aby práve, aj sme povedali z akého dôvodu všetko. Nemali problém ich preniesť, zaplatili si auto od tunajšieho podnikateľa, ktorý to previezol, radšej ako by mali asi častejšie chodiť vyvážať. Je tam veľký problém. Ale dôvod bol ten, že sa okolo tých kontajnerov... Hromadil ten odpad a spoločnosť nestíhala, alebo ja neviem, nechcem nikoho dehonestovať, neviem z akého dôvodu. Nám to nevynášali tak často. Zmluva není totiž to určená frekvencia. Zmluva je naozaj trošku ťažšie postavené, aj čo sa týka toho nejakého odstúpenia a podobne. Ale určite na tom pracujeme a ja si myslím, že v dohľadnej dobe, keď nájdeme spoločnosť alebo neziskovú organizáciu či občianske združenie, ktoré by nám tie svoje kontajnery sem dali a zabezpečili nám pravidelnú frekvenciu vývozu tohto odpadu, tak určite ich vrátime späť. Len už bolo aj na tom Facebooku tých škaredých obrázkov dosť. A aj to, že si tí ľudia teraz tam dávajú tie smeti, ako je to fakt hanba. A chcem sa spýtať, že či na preklenutie toho obdobia by potom nebolo možné urobiť také riešenie, že tak ako teraz sa zberá ten odpad pracovníkmi Hlinexu, alebo teda obce, tak či by teda raz za tie 2 týždne na tých miestach, kde boli tí ľudia zvyknutí vynášať ten odpad, či by teda nemohli oni niečo pristaviť a aby sa tu na tie miesta vyhlási sa, že teraz zbierame to oblečenie a tak ďalej pre tých, ktorí teda nemôžu na ten zberný dvor odísť. Nebolo by to lepšie? Ja si myslím, že to je už zbytočné, už ten mesiac či dva vydržíme, aby sme nejako boli. Väčšina tých ľudí určite na ten zberný dvor bude vedieť prísť. Máme takú informáciu priamo od pani, ktorá sa na obecnom úrade a bola riešiť na Hlinexe nejaké veci, že tých pár hodín, čo tam strávila a riešili tam tie veci, tak vravela, že strašne veľa ľudí prišlo s oblečením. Takže ľudia tam chodia. A vravím, keď niekto príde na miesto, kde bol kontajner, zbadá, že kontajner tam není, stačí zavolať na ten obecný úrad. Ja dvíham aj cez víkendy ten telefón, keď nezdvihnem, zavolám späť, poviem, kde ho nájdu. Ale tak no, na Hlinex by sa cez víkend aj tak nedostali. Čiže keď sa tam bude tvoriť aj ďalej, tak ho budete akože
voziť. Nie, pevne verím, že tam nebude sa tvojiť ten odpad, pani Dragodesová. Ľudia sa tiež musia trošku uvedomiť, že čo sa môže, čo sa nesmie. Však sme tu všetci v jednej obci. Nesmieme si robiť z dediny smetisko. A bola keď bola druhá firma, nie táto. To neviem ti povedať, čo bolo predtým. Častejšie vozili ten. To ti neviem. Dobre, to hudek sa tu tam stojí vonku, takže prší do toho. Neboli, vyzývali sme ich už x-krát. Takže je to veľmi, je to taká neochota, dosť veľká. Ale vravím, rokujeme a zisťujeme možnosti, že by sme išli cez nejakú inú spoločnosť. Ak môžem k tomu len toľko, že teda čo sa týka zberu šatstva, menia sa aj nejaké zákony o odpadoch a do toho práve spadá aj to šatstvo. Takže aj to, čo sme tu teraz hovorili, alebo pani starostka povedala, že s nejakou novou spoločnosťou, tak do konca roka alebo na rok to môže byť zase úplne ináč, celý ten systém zberu, hlavne šatstva, pretože je problém s tou následnou likvidáciou toho šatstva. Že čo s tým, hej, takže hľadajú sa spôsoby. Čiže nič není, ako sme vraveli, nič není dané, hej, že všetko je v procese, že na konci roka možno prídeme s niečím iným. Ale nezávisí to len od nás. Samozrejme. Samozrejme. Keď ide taký alebo taký zákon. Áno. Oni to určite niekde zaradia, ak by náhodou sa niečo takéto stalo. Oni to zaradia do nejakej kategórie odpadu. Takže podľa toho sa to bude aj. Tá guma nás to si niečo vyrába. Toto my nemáme guma. Nie? Nie, nie. Ono sa plánuje, že každý občan si bude musieť nájsť vlastne zaobstarať kontajner alebo nejakú nádobu, kde to šatstvo si bude vlastne on sám. To je ešte zatiaľ akože v riešení vlády, to, nie nás, hej, aby ste si nemysleli. To asi myslel pán poslanec Baran, že? Toto nie je. Preto vravím, že akože nič, čo tu povieme o pol roka, nemusí platiť vôbec, takže. Zatiaľ ideme podľa aktuálnej legislatívy, takže určite chceme vrátiť tie kontajnery. Ja si myslím, že k tým kontajnerom by už asi stačilo. A čo budeme mať zriadené miestnosti, kde budeme na nádoby len na odpad? To je nenormálna vec. Ešte môže byť, že to bude spoplatnené. Bože, ani nehovorte. No, vidíme, čo nám. Však aká je situácia vo všetkom. Nemalujme čerta na stenu. Ja viem, všetko je dobre. Ak máte ešte nejaký iný príspevok k diskusie? Ja mám ešte ďalší. Bol som kontaktovaný, že prečo nie sú materiály k verejnému zasadnutiu na webe. Bola tam aj pozvánka. Ja som tam aj odpoveď. Čítal si si? Nie. No? Ja som bol telefonicky dopytovaný, tak sa pýtam pre toho. Dobre, bola odpoveď, bolo tam vlastne, že tieto 4 body, o ktorých sa dnes rokovalo, nemali taký materiál, ktorý by sa mal zverejniť. Nemôžem tam dať či už tie žiadosti konkrétne alebo podobne, takže z toho dôvodu. Dobre. Ani v anonymizovanej forme by sa nevedeli dávať tie materiály? Kľudne to prezisti, ale nerobíme to. Ani sa to nerobilo predtým, nie je to ani zákonná povinnosť, je to len to, že my to tam teda chceme dať, ale k takým veciam sa ti nemá kto vyjadriť. Kto sa ti vyjadri k tomu, že pani Adamcová podala žiadosť, hej? A budú si tam čítať všetky tie, si zober, že sám vidíš tú žiadosť, ja keď všetko zanonymizujem, tak ten človek z toho nebude mať nič, neuvidí jej príjem, neuvidí nič. Nebudú vedieť na základe čoho. Čiže sú materiály, ktoré zverejňovať určite chcem aj naďalej a sú z materiály z týchto 4 bodov, žiaľ Bohu, nebola ani jeden taký, ktorý by som ja považovala osobne za podstatný ho zverejniť. Ale človek, keď má pocit, že chce k tomu bodu viac vedieť, je tu vítaný, nech sa páči. Ja som telefonicky bol nabitovaný. Bola tam odpoveď daná v ten deň, ako to niekto dal na internet. Je na Facebooku bola taká, ktorá má. Mám ešte jeden bod, ktorý by som chcel doplniť. Počas minulej diskusie 22. februára sme dostali otázku od občanky ohľadom nášho dodávateľa, spoločnosť Digisol. A bolo by dobre, keby sme niektoré veci k tejto zmluve povedali. Ja ako poslanec som si vyžiadal všetky podklady, ktoré súvisia s dodávkami materiálov a služieb spoločnosti Digisol za posledný rok od februára 2023 do januára 2024. Prešiel som si tieto faktúry a mám niekoľko otázok. Zaujímalo by ma, že kto bol pri rokovaní s týmto dodávateľom, alebo teda kto sa zúčastnil rokovaní s týmto dodávateľom.
takisto, že kto... Postupne chodia, čiže odpovede na otázky. Tak prvá otázka je, že kto bol pri rokovaní s týmto dodávateľom? Ja? Osobný vás. Moja kompetencia, áno. Kto navrhol, že tie koncové ceny sú, budú referenčné, ako je portál Bestech.sk, podľa oni? Toho, oni to navrhli. Kto je zadávateľom požiadaviek týchto, tých objednávok, to znamená, že... Podľa požiadavky, čo treba robiť. Mhm. Lebo je tam požiadavka na nahrávacie zariadenie pre kamerový systém 64 kanálov. Áno. Znamená to, že to, ktoré máme, je postačujúce? Zmluva skončila, čiže je potrebné si zabezpečiť nahrávanie kamerového systému vo vlastnej režii obce. Čiže to, ktoré máme, je nepostačujúce? My nemáme. Robil nám to externe niekto, my nemáme. Takže bolo treba kúpiť, aby sme si my ako obec vedeli zabezpečiť túto službu, aby sme si my mohli. A kamery máme? Áno, máme. Kamery máme, či tie sa nebudú obstarávať? Budeme to riešiť cez dotácie. Cez dotácie. Áno. Dobre. K tejto veci som si všimol, že bol uzatvorený dodatok. Áno, minulý bol. Mesiac. A boli upravené ceny za odmena za úkon z 35 eur na 27, na 28 eur bez DPH. Áno. A cestovné náhrady sú nepriznané alebo neoprávnené. Chcem sa opýtať na to, že ako či to nebude mať vplyv na služby a na kvalitu služieb toho dodávateľa, keď znižil cenu. Myslím si, že nie. Určite nie. Keď som s tým rokovala, dala som nejaké podmienky a on tie podmienky po určitom čase výsluch, pani Dragendisová, po určitom čase ich teda prijal. Dobre. Celkový objem faktúr je 28 tisíc za 12 mesiacov na 29 faktúrach. Podľa zmluvy to malo byť účtované raz za mesiac, jednou faktúrou. Máme ich 29 zaevidovaných. Podľa zmluvy len raz mesačne sa malo fakturovať? Áno, podľa bodu 2 odsek 4 je príslušné obdobie jeden kalendárny mesiac. Mm-hmm. Ale to je technická vec. Mňa zaujíma v tejto súvislosti, že keby sa podľa nových cien vystavili faktúry rok dozadu, tak je tam úspora. Mm-hmm. Čo s tým budeme robiť? Navrhni, si predseda komisie finančnej. Dobre. Takže ja tento bod dám do rokovania finančnej komisie a prídeme s návrhmi. Dobre. Čo by bolo dobré v tomto vzťahu vlastne upraviť a opraviť. Dobre. Ešte máš niečo? Všetko. Dobre, tak teraz ja na teba, ak môžem. Áno. Keď už teda verejne si tu pingpongujeme loptičky. Poprosím ťa, keď budete riešiť ako komisia, teda túto úlohu, ktorú si si sám dal, nie tak, prosím ťa, ako úlohu, ktorú som ti dala ja minulé zasadnutie, kde som ťa požiadala, alebo vašu komisiu, aby ste nám dali stanovisko alebo nejaké možno odporúčanie, ako máme riešiť odpredaj sanitky. Vaše stanovisko je, výber spôsobu prevodu odporúčame ponechať na poslancov OZ. Čiže ty si to, čo som ťa požiadala, čo som ti dala úlohu, preniesol na svojich kolegov. Myslím si, že ako komisia finančná, ste sa už aj vy mohli pozrieť na ten zákon a mohli ste nám presne dať, že navrhujeme taký a taký spôsob, pretože je hospodárnejší pre obec, efektívnejší pre obec a podobne a nie zvolať zastupiteľstvo kvôli jednej veci a to, čo ste nám dali ako odpoveď, aby sa poslanci na tom zhodli, je podľa mňa úplne neefektívne. Nie len pre komisiu, ktorú si zvolal, za ktorú ste dostali plat, ale aj kvôli tomu, že si myslím, a teraz, ak môžem teda povedať všetko na rovinu, komisia, ktorú vedieš, nepojednáva o tých bodoch, o tých úlohách, ktoré by ste pojednávať mali. Mali ste 4 komisie za obdobie, ako funguje, to je jeden rok. Trikrát z toho, keď nerátam tohto ročnú, ste riešili len dotácie. Upozorňujem, v zmysle rokovacieho poriadku komisií, vy nemáte riešiť dotácie, majú to riešiť samostatné komisie podľa toho, ktorá úloha ktorej komisii patrí. Takže trikrát ste sa zišli, dvakrát, lebo ste len o tom riešili, dvakrát ste sa zišli kvôli veci, ktorú mali riešiť iné komisie. Prvá vec, druhá vec. Poprosím ťa, pokiaľ máme rokovací poriadok komisie, kde máte napísané tie hlavné úlohy, trošku to treba dodržiavať, lebo mám pocit naozaj,
že tá komisia nie je taká efektívna, ako by mala byť. Jeden jediný bod z 12 hlavných úloh v tej komisii ste urobili a to je, že ste dali vyjadrenie k rozpočtu obce. Ináč ste neriešili vôbec nič, čo za celý rok sme tu pojednávali a čo je vo výhradnej kompetencii tvojej komisii. Preto ťa chcem pekne poprosiť, aby si zmenil tento štýl. Zároveň ťa asi 285 krát prosím, prizví ma na svoju komisiu, prizví ekonomku. Ty si nemal ani mňa na komisii, ani ekonomku, ani predchádzajúcu pani ekonomku. Ako vy môžete riešiť veci ekonomického, finančného charakteru, keď nemáte hlavné informácie od človeka, ktorý ti tie informácie vie adekvátne dať? Preto len to som chcela povedať, že ťa prosím, aby si efektívnejšie riadil svoju komisiu, pretože sa môže stať, že tá dôvera v to vedenie tej komisie už z mojej strany nebude taká, ako bola na začiatku. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ďakujem, zareagujem. Uh-huh. V uznesení, ktoré sme riešili na poslednom zasadnutí, sú uvedené tri spôsoby, ktoré sú zákonné. To my všetci vieme. V zákone dá riešiť situácia ohľadom sanitky. To, že sme napísali, aby poslanci vybrali jeden z tých zákonných spôsobov, je to, že majú na to právo si to vybrať. Tak nech si to vyberú. Jasné, ale hej. Poprosila som ťa o stanovisko, čiže, čo je najlepšie. Čiže to stanovisko je absolútne v poriadku v tom zmysle, že hovorí o tom, že aké tri spôsoby si môžu vybrať, nech si ich vyberú. So sanitkou sme sa nepohli ďalej. Nie, nepohli. Neviem. Aký je teda postup ďalší alebo bude, ale mohlo by dneska kľudne dohodnuté, že ktorý postup sa uplatní. Keby si nám niečo predložil, čo navrhuje, že by bol najvhodnejší pre nás, tak by sme sa určite možno dnes o tom mohli rozprávať. No máme tri možnosti. Alebo na pracovnej porade by sme to tiež, keby máme nejaké predloženie, by sme o tom hovorili. Takže toľko k k tomu poslednému zápisu. Čo sa týka dotácií, tak dotácie sme riešili na základe toho, že nám táto úloha bola uložená. Podklady som si vyžiadal vždy. Uložená od koho? No, počas zastupiteľstva sme dostali úlohu prerokovať sanitku, tak sme to rokovali. Tu sanitku, hej, ale teraz hej. Dotácia. A dotácie sme takisto podľa VSDK platného prerokovávali v lani a takisto sme predlani prerokovávali. Takže to, že to majú robiť teraz komisie rôzne, je len návrh VSDNK, ktorý ešte neplatí. Hovoríš zle, ale to nevadí, to nie je za slovička. No, je to tak, lebo my sme prerokovali všetky dotácie v roku 2023, ano, na začiatku roku. Tu ide len o to, že proste... A to boli dotácie, dopoviem myšlienku, to boli dotácie, ktoré sme prerokovali všetky a dostali sme podklady, lebo som si tie podklady vypýtal. Ano. A nebolo potrebné oberať čas nikoho z obecného úradu, ani teba, nakoľko jednoducho tie podklady sú zrejmé a my sme k ním zaujali stanovisko. To isté sa udialo v decembri, kde sme si vypýtali podklady, boli zrejmé, nebolo potrebné zaujať žiadne stanovisko k tomu. Áno, máš pravdu, takže to bola triviálna vec. To sú triviálne veci, tak neberem to, ano, že nepracujeme alebo jednoducho neposkytujeme podklady. Tak ako bolo nám, proste sme boli oslovení, tak sme odpovedali. Dobre. Samozrejme, pozvem na stretnutie, na ďalšie. Ešte nepoznávaní členov. Mandátnu zmluvu, keď budeme preberať, tak urobíme stretnutie a budete pozvaní. Dobre, a čo sa týka toho, áno, ešte sa vrátim k tým dotáciám, ale máme tu iné veci. Mohli ste riešiť záverečný účet, mohli ste robiť vyjadrenia k VZN-ku o miestnych daniach alebo iným VZN-kám, ktoré sa týkajú vašej činnosti. Mohli ste prerokovať výsledky inventarizácie. Je kopu dôležitých vecí, ku ktorým by ste sa mali vyjadrovať. K tým dotáciám máme vyjadrenie od športovej komisie, od kultúrnej, od sociálnej. Myslím si, že už tá finančná by nás nejako nezabila na jednom zasadnutí riešiť len dotácie, keď ti tam plynie lehota na riešenie kopu ďalších dôležitých finančných vecí pre tú obec. Tam len treba možno si zadeliť, čo je priorita pre tú komisiu riešiť a nie tie dotácie možno. A ešte, keď už teda hovoríme a budeš riešiť ten návrh k tomu DigiSolu, bolo by možno dobré, keby si dal teda aj návrh, o ktorom sme hovorili, na tú zmenu rozpočtu ohľadom odmeny poslancov, lebo ty ako teda navrhovateľ tejto trojnásobného zvýšenia tej odmeny poslancov z tých 108 eur na 429 eur, tak by bolo dobré, keby ako navrhovateľ nám teda poradíš, kde máme urobiť tú zmenu rozpočtu a nájsť tie chýbajúce peniažky. Ja som s pani ekonomkou telefonoval. Pani ekonomka, pamätáte si? Áno.
Hovorili sme o tom, že som dostal úlohu. V tomto prípade by som o úlohe nerád hovoril, lebo poslanci nemajú dostávať takéto úlohy. Je to tam špecifikované hlavné úlohy finančnej komisie, tak som dúfala, že ako ďalšiu ale úlohu si môžete dať o tom. Úlohy typu rozpočtové opatrenia. Nie rozpočtové opatrenie, hľadať zmenu v rozpočte. Podľa advokátky, na ktorú som sa obrátila, navrhovateľ by mal navrhnúť zmenu rozpočtu. Z akej podpoložky brať, na akú novovytvorenú alebo existujúcu. Prislúžil som súčinnosť, hovoril som s pani ekonomkou, dohodli sme sa na postupe a tak sa aj stane. Dobre, budem rada, keď budeme mať nejaký návrh. Považovať to za nevybavené. Nie je to nevybavené. Túto úlohu vyriešime samozrejme. Jasné, to nie je nevybavené, len treba sa tomu naozaj venovať, lebo rozpočet sa už pomaličky míňa a tie peniažky, tam je to fakt veľký obnos peňazí, treba to nájsť na tie odmeny. Takže pokiaľ obecný úrad a organizačná štruktúra, ktorú máš pod palcom, nie je v stave vyriešiť túto úlohu, tak bude mi veľký o radosť o pomoc. My to máme v stave, ale v prvom rade, keďže nám chceš dať úlohu navyše, aby sme mohli hľadať financie na túto podpoložku, bolo by dobre, keby navrhovateľ, teda ty, si to aj trošku obhájiš, kadiaľ máme tie peniažky nájsť. Tak ako si v decembri riešil návrh rozpočtu, mohol si to tam už vtedy dať, tak treba riešiť túto situáciu a myslím si, že bude najspravodlivé, keď si to prejdeš ty. Samozrejme, že pokiaľ minieme 28 000 eur na jedného dodávateľa a na IT, na informačné technológie, ktoré boli na úplne inej úrovni v minulom období, tak rád pomôžem s hľadaním peňazí. Dobre, to budem rada. Tam si dostala aj tú tabuľku, presne čo boli služby, čo boli tovary, takže vieš, že za služby tá suma bola o mnoho nižšia a tovary boli financovanie. Ja mám trochu detailnejšie vypracované tento návrh a vyjadrím sa k nemu kvalifikovanie. Dobre, super. Ďakujem krásne. Ďakujem pre všetko. Máte ešte niekto niečo? Ja by som chcela povedať, že teda tie správy z komisie dostávam aj ja a ja nemám teda žiadne výhrady žiadnej komisie, hej, z práce, ich práci. Teda. Dobre. Môžem ešte ja na záver? Že do budúcna, keď sa bude vyraďovať obecný majetok, nejaké veci a keď to bude ešte relatívne funkčné, vôbec sa chce z toho zbaviť, lebo to bude veľmi nákladné, že či sa to nemôže potom formou dražby občanov ponúknuť alebo niečo a také. A máme niečo? Také ja pravím do budúcna, nie tam, momentálne teraz. Tam v podstate, teraz. Keď to nejde majetok, ktorý by sa hneď likvidoval, to znamená, že je použiteľný, tak tam je aj iná forma to všetko. Tam by mal byť potom, tuším, ten prebytočný, či ako je to ten majetok. Bohuž, ty vieš, ten neupotrebiteľný prebytočný majetok alebo niečo také. Takže tam sa potom vieš, dáva tomu trošku iná hodnota a potom vlastne sa uvažuje nad tým, kam ho ďalej, či predať, či tá dražba, alebo, no tak, alebo je či to... Či sa uvažuje potom do budúcna, nevravím, že konkrétne teraz na tieto tri komodity, lebo tam je to vyradené, tam je to vlastne jasné, všetko je nefunkčné, ale sú veci napríklad, máme tú plošinu, povedzme, že 5 rokov bude to veľmi nákladné na údržbu, čiže povieme, chceme to auto vyradiť, ponúknuť potom do budúcna do dražby. To budeme riešiť určite potom, keď to bude. Tam budeme musieť ísť trošku iným štýlom. Ďakujem. Dobre, ďakujem aj ja. Môžem ešte ja len podnosť, že vlastne už ste počuli, že 34. bude stavanie nájav našej obci. Ak mám dobrú informáciu, tak 17.00, ešte sme nemali kultúrnu komisiu, budeme mať teraz v pondelok, tak budeme riešiť podrobnosti. Ale keď vás tu mám, tak som vás chcela aj teda v mene pracovníčky kultúrnej obce pani Andrejky Ďurianovej aj v mene kultúrnej komisii poprosiť teda o účasť ako poslancov a v prípade, že budete taký ochotný alebo niekto z rodiny a niečo napiec priniesť, tak aby sme si to urobili také pekné ako minulý rok a predsa to je príležitosť stretnúť sa s tými občanmi a porozprávať sa s nimi, takže budem rada, ak budete súčinní a prídete. Ďakujem. Ďakujeme. Okay. Ak už nemáme iný príspevok do diskusii, tak... Myslím, sa chcel ešte... No, poď, Feri. Na tú cestu, na to fitko, ako to vyzerá? Počula som, že už tam tie dvierky sú trošku, že vraj. To sú. Trošku, ale máme teraz momentálne, sme dostali Dostali sme ten drevený frezing, čo sa nám podarilo vybaviť, je to uložené na pozemku OSC a určite sa ráta aj s touto cestou. Len to musíme ísť teda pozrieť a
dohodnúť, že ako by sme to... Keď už riešime cesty a chodníky. Chcem sa opýtať, máme vypočítané nejakú sumu, čo nastal ten chodník? Ešte zatiaľ nie. Vieme, o ktorom chodníku rozprávame. Áno, áno, ešte zatiaľ nie. Čo vlastne ide, po perle. Že či ešte to máme vyčíslené, alebo nemáme. Ešte zatiaľ nie. Aj sa bude pokračovať ďalej, či... Na to sme viac peniažkov sme to do rozpočtu dávali, neviem, aká tam bola suma. Vycentrovať tie pány. Neviem, aká tam bola suma na túto časť, tá bola fakt v katastrofálnom stave. Tam sme minulý rok ešte, vieš, narozpočtovala tie financie. Takže vôbec ti neviem, že či sme ich všetky vyčerpali, to ti zatiaľ neviem povedať. Na ten mikroregión, tam sú aké požiadavky? Lebo hasiči tam už majú byť dvaja a nakoná, neviem čo. To s hasičmi, ja budem mať stretnutie s veliteľmi hasičov rôznych obcí. Momentálne dostávam informácie prostredníctvom e-mailu z rôznych obcí. Kto poskytne, no my ako mikroregión sa stretávame. Ale ak hovoríš o hasičoch, tak ich budem pozývať tých veliteľov na to prvé stretnutie. A to som chcela dopovedať, že akurát dostávam tie informácie od okolitých obcí, kto všetko môže a má, teda ten dobrovoľný hasičský zbor, ktorí teda budú môcť aj ísť, byť súčinní. Lebo to má byť dosť ľudí, čo som počul, aj? No tak musíme rátať radšej z viac ako z menej. Takže tak. To tam vychádza 22.6. asi však, 22.6. Dávame to celé dokopy, samozrejme nie je to na našej, len na našej obci, je tam jedna z 21 obcí, takže... Spolu sme si prerozdelili tie úlohy, aby sme spoločne na tom pracovali. Pán Barán, nechcete aj vy niečo? Dneska. A ty, Maťko? Dobre, tak ďakujem. Týmto zatváram diskusiu. Všetkým ďakujem. Aj vám, že ste prišli. Aj vám, poslanci. Týmto obecné zastupiteľstvo ukončujem a prajem príjemný zvyšok dňa, večera. Ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.